kde je tá hranica, kedy sa zakáže niečo ďalšie Kotlebovi. Nasledujúcu, ja neviem, o mesiac Kotlebovci prídu do parlamentu na hlasovanie a zistia, že im nefungujú kartičky hlasovacie, alebo že majú zákaz vstupu. Kde je tá hranica? A kto o tom rozhoduje? Kiska alebo niekto iný? Nejaký... Bútora? Proste buď je demokracia, ktorá je definovaná aj nejakými pravidlami, ktoré proste musia byť dodržiavané. A neexistuje dvojitý meter. Pretože ako náhle raz začne existovať dvojitý meter, alebo niekto začne, lebo mu ten dvojitý meter vyhovuje. Ale celá kariéra Kisku je postavená na dvojitom metri. No Dvojitom metri v zahraničnej politike, dvojitom metri vo slovenskej politike. To je presne to bahno morálneho gíču, ktoré proste na povrch vyplovilo do parlamentu potom neštandardné strany. A neštandardné nie je v tom, že sú extrémistické alebo neviem aké, ale proste neštandardné v tom, že ten štandard sa úplne zhovadil vďaka Kiskovi a takýmto ľuďom. Presne tak, lebo keď si zoberiem, že on tvrdí o tom, že Kotlebovci, ľudová strana Naše Slovensko je extrémistická, ultranacionalistická, až neonacistická alebo fašistická strana, tak nech mi potom niekto vysvetlí, ako je možné, že jeho veľký priateľ, kamarát, alebo ako to nazvať, Porošenko, ukrajinský prezident Porošenko, nemá s ním vôbec žiaden problém. Pritom si pamätá, že minulý rok ako ukrajinský parlament prijal zákon o v podstate o oslavovaní tých banderovcov, ľudí z UPI. Faklové pochody a tak ďalej. Nie, existuje priamo zákon, a to som si nevymyslel ja som proste čítal článok Reuters, kde bolo priamo napísané, že Putin hovorí o tom, že Ukrajina je fašistická. Áno, má dôvod. A tam priamo hovoril, že tento zákon v tom období ešte, keď bol písaný ten článok, ešte nebol vlastne schválený, ale potom neskôr bol schválený, tak viac menej oslavuje týchto všetkých týchto nacistov za druhej svetovej vojny. Nielen to. Ľudia, ktorí kritizujú tieto činy, vyvražďovanie, volinský masaker alebo Babí Jar, kde skutočne ako desiatky, stovky tisíc ľudí zahynuli, tak kritika týchto činov je na Ukrajine trestná. To je niečo neskutočné, neuveriteľné. A on s tým nemá absolútne žiaden morálny problém, ale má obrovský morálny problém prijať v prezidentskom paláci predsedu slovenskej politickej strany, ktorá funguje v rámci nášho politického systému legálne a zastupuje vyše 200 000 ľudí. Chcel som mať iba Majka trochu priestoru, povedať čo mám v mysli, vidieť, jak sa dá udrží za srdce.